Cyklus Blind Friendly je určený pre nevidiacich a slabozrakých divákov a je prístupný za rovnakých podmienok pre ich asistentov, blízkych, rodinu, ale i širokú verejnosť. Cieľom je naozaj podporiť inklúziu tejto skupiny v širšom kultúrnom vyžití. Premietame najmä filmy, ktoré sú z aktuálnej distribučnej ponuky, sú bohaté na dialóg, majú málo tichých pasáží. Po ceste prešiel autobus, v ňom vedľa seba sedia Ashley s Gatsbym. Sú doplňané o audiokomentár, čo znamená, že je to preklad nejakého diania na pozadí do hovoreného slova rozprávača, ktorý sa ozýva najmä v tichých pasážach filmu a je veľmi dôležité, že tento audiokomentár nikdy nemôže predbiehať samotný dej filmu. Premietania by mali prebiehať na pravidelnej báze, v našom prípade je to na mesačnej báze a v skorších poobednejších hodinách, či už je to o 4. alebo o 4:30, a to z toho dôvodu, aby návštevníci mohli a mali dostatok času po skončení premietania vrátiť sa bezpečne domov. Zároveň je veľmi dôležité umožniť návštevníkom, aby mohli váš priestor navštíviť v doprovode ich vodiacich psov. Pred konaním jednotlivých premietaní je veľmi dôležité odkomunikovať, kde presne sa váš priestor nachádza a teda samozrejme poskytnúť im prístup k konkrétnej adrese, ale aj to, ako sa vedia k vášmu miestu konania dostať prostredníctvom verejnej dopravy a taktiež, kde sa nachádza najbližšie parkovacie miesto pre ZČP. V súvislosti s miestom konania je veľmi dôležité odkomunikovať, aké prekážky sa vo vašom priestore nachádzajú, odstrániť tie, ktoré sa dajú a zároveň mať k dispozícii vytrénovaný personál, ktorý je ochotný návštevníkom pri návšteve pomôcť. Komunikujeme najmä s partnermi, ktorí pracujú s touto zraniteľnou skupinou. V našom prípade je to Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska. A je dôležité si teda vytipovať práve takýchto strategických partnerov, ktorí budú ďalej komunikovať pozvánky na jednotlivé premietania zraniteľnej skupine.